Ahojte, sledujete ďalšiu časť relácie Pod košom. Z južného Slovenska, z Lučenca, sa presúvame na východné Slovensko, kde si dneska predstavíme ďalší klub, ktorý nesie názov BK 04 ACLB Spišská Nová Ves. Tak ako väčšina klubov slovenskej súťaži, aj Spišská má hlbokú históriu a dnes si predstavíme práve zákulisie tohto klubu. Ja si myslím, že dosť bolo rečí, poďme do Spišskej. Počiatky organizovaného basketbalu sa datujú v Spišskej Novej Vsi už od roku 1947 pod hlavičkou Lokomotívy. No už vtedy tu existovala viac ako 10-ročná tradícia neorganizovaného stredoškolského basketbalu. Až po druhej svetovej vojne vznikol prvý oddiel, ktorý sa zapojil i do pravidelnej súťaže. Najprv to bola Spišská basketbalová súťaž, ktorú riadili nadšenci z Lokomotívy a štartovali v nej družstvá z Kežmarku, Popradu, Gelnice, Prakoviec a Levoče. Súťažili v nej ako muži, tak i ženy. Muži zotrvali v tejto lige až do sezóny 2003-2004. Tá je z pohľadu mesta historická, pretože sa Spišská Nová Ves prvýkrát prebojovala medzi slovenskú basketbalovú elitu. Postup do basketbalovej extraligy vyvolal medzi fanúšikmi v meste eufóriu nadšenia. Tí si však museli na väčšie úspechy tímu počkať až do sezóny 2005-2006, kedy sa Spišiaci stali víťazmi slovenského poháru a dosiahli ich štvrté miesto v extralige. Vyvrcholením práce v tomto meste sa stal ročník 2006-2007, keď družstvo získalo bronzové medaily a tretie miesto ako najlepšie umiestnenie v histórii klubu. Po celkom úspešnom začiatku v rámci slovenskej basketbalovej ligy sa Spišská Nová Ves v ostatných rokoch dostala do nepriaznivej situácie, keď mala niekoľko sezón veľmi zlé výsledky, o ktorých sa písalo aj v Európe. No terajšiemu vedeniu to dodalo motiváciu, aby urobili pre klub viac. Ako na zavolanie sa dostavila aj pomoc od rodeného Slováka žijúceho v Kanade. Ten začal spolupracovať a pomáhať klubu, hovorí prezident Spišiakov magister Rastislav Javorský. Majiteľ Niagary, Rivers Lion Richard Petko, je Kanaďan, narodený v Kanade, ale pôvodom jeho rodičia sú z východného Slovenska, z Vranova. A tiež miluje basketbal. Je to veľmi úspešný podnikateľ. A v tom čase sme mali takú sériu prehier, o ktorej sa písalo aj v Európe. A on prišiel a spýtal sa, prečo je taká prehra. A ja som vysvetlil, aký stav nastal, prečo tak je, a aká je naša filozofia, a jemu sa to zapáčilo. A povedal, že OK, keď to chcete robiť takto, tak poďme spolupracovať. Ja vám okrem toho, že vlastne aj nám s tými hráčmi zahraničnými pomáha, tak vlastne aj finančne nás výrazne podporuje. A môžem povedať, že bez jeho pomoci by sme extraligu veľmi ťažko zachránili v Spiske. Ako veľa slovenských mužstiev s hlbokou históriou, tak i v Spišskej Novej Vsi vyrástlo veľa dobrých hráčov. Za zmienku stoja mená ako bratia Vyparinovci, Lehocký, Vás, Kočík, Macko, Kráľ, Slávkovský či Hovaňák. Basketbal sa tu robí s vášňou a preciznosťou, ktorá ponúka v regióne možnosť nielen pre fanúšika, ale i pre mládež. Tá tvorí jednu z hlavných bodov filozofie celého klubu. Pre mňa osobne ako predsedu klubu je najdôležitejšie, aby sme každý rok predstavili jedného alebo dvoch mládežníckych hráčov v extralige. Preto sme sa aj rozhodli napriek problémom, ktoré tu boli, ostať v extralige, aby sme vedeli dať príležitosť našim odchovancom hrať extraligu. Aj toho roku vidíte, 16-ročný Korfanta si zahral v extralige. Nabiera skúsenosti, keď bude mať 19, možno z neho bude reprezentant, uvidíme, ale má tu možnosť u nás v Spiske. Dávať šance mladým hráčom a vytvárať im podmienky na to, aby pokračovali v tomto krásnom športe, nie je len filozofiou. Je to svojím spôsobom i životným štýlom. Vytvára to základy pre predpoklad, že hráči sa budú chcieť vrátiť domov a vylepšovať nielen podmienky basketbalu, ale i mesto, v ktorom žijú. Vrátiť to, čo im bolo v mladom veku poskytnuté. Jedným z takých je i odchovanec Erich Korfanta. Ja som sa tu v podstate narodil, no nejak, ale tu v tomto kraji som sa tu narodil. No a tu som začal hrávať basket. Tu som vlastne od mini žiakov som hrával basketbal až do seniorov. Potom som išiel študovať do Bratislavy na fakultu telesnej výchovy, kde som si aj urobil aj trénerskú licenciu a prišiel som tu naspäť, lebo mne sa páčilo tá práca s mládežou, tu hlavne. Tá mládež, ako ja som prešiel tým mládežnickým programom a mne to práca s mládežou ma tu bavila veľmi a dodnes ma baví. Tak ja som nastúpil, ako som prišiel sem trénovať mládež, ale máme športové triedy a
proste mňa táto práca proste chcela ako bavila, a hlavne tu, lebo tu sú podmienky na tréningový proces vynikajúce. Tu proste není problém jednak v okolie, príroda, ale samotná hala, proste je to tu vynikajúce a preto som tu prišiel, hej. Vlastne som trénoval od minižiakov po seniorov, takisto všetky kategórie v tomto klube, čiže tento klub mi je ako, to je moja srdcovka, je to môj druhý život. Ako som už spomenul, klub získal pomoc od zahraničného nadšenca basketbalu, ktorý je majiteľom mužstva Niagara River Lions. Po dohode s klubom sa v Spišskej začali objavovať prví hráči z Kanady. Nie každý z nich bol strelou do čierneho, no v každom prípade ich prítomnosť posunula BK 04 ACLB smerom dopredu. Spolupráca, ktorá funguje niekoľko rokov, má z pohľadu trénera A mužstva veľký prínos. Bez nich by sme asi možno ten 2,5 roka asi nefungovali. Alebo by sme fungovali v veľmi iných pomeroch ako momentálne. A tak je to vynikajúca spolupráca pre nás, nám to pomáha udržať ako klub v chode, v činnosti, čiže tú spoluprácu len chválim. My sme s tým majiteľom Niagara River Lions sme v dobrej komunikácii, boli sme aj u ňoho a ešte ukázal nám činnosť svojho klubu, ako funguje ten stav. Tak boli sme v zázemí, boli sme na tréningu, boli sme na zápasoch, ukázal nám, jak on to robí a proste tá spolupráca je na veľmi, by som povedal, dobrej úrovni. Dúfajme, že basketbal v tomto regióne a meste Spišská Nová Ves ostane naďalej. Každý región potrebuje prácu s mládežou tak, ako sa to robí tu. Nikdy predsa nevieme, kde vyrastie nová basketbalová hviezda či reprezentant Slovenska, ktorý môže nielen svojmu klubu, mestu, ale i krajine pomôcť posunúť sa smerom dopredu a ukázať, že basketbal je krásny šport. Ďalšia reportáž je za nami, ako už býva zvykom v relácii Pod košom, tak aj dnes máme pre vás súťažnú úlohu, kde môžete získať nejaké krásne ceny od nášho partnera The Streets a súťažná otázka pre tento diel znie. V ktorom ročníku získala Spišská historicky prvú bronzovú medailu? Správne odpovede nám píšte do komentu pod toto video ako vždy a jedného z vás vyžrebujeme a získa tieto zaujímavé ceny. Nezabudnite nám dať like, share, odber a zvonček a vidíme sa v ďalšom dieli. Ahojte.